sa postavil a išiel ďalej, preto bojuj sám za seba a choď. Nepozeraj na druhého, staraj sa len o seba, zodpovedáš sa iba tomu, koho vidíš v zrkadle. Nehľadaj u nich cudzích tvár, a keď sa pozrieš do zrkadla, vidíš seba, žiadne výhovorky, žiadna zľava scény. Každý pád má svoje temné tiene. Vstane, keď už nemáš síl a dýchaj. To, čo si zasial, to si budeš žať. Tvoj tieň je tvoja najtvrdšia skúška. To je tvoj trest a tvoja prvá útecha. Tento boj je len tvoje dielo, tvoje tiene ti tleskajú, keď si sám. Nečakaj, že ťa niekto zdvihne. Zlomené telo nájde liek. Pravda je tá, čo necítiš, ale vidíš. Keď sa pozeráš do zrkadla, vidíš seba. Žiadne lži už ťa nezakryjú, si tu sám. Zodpovedný za to, čo žiješ, súboj s odrazom, ostrá lekcia. Tvoje vlastné ruky vedú akciu. Ideš ďalej, preto bojuj. Staraj sa o seba.